Chcem poprosiť pána podpredsedu vlády a ministra financií. Viem, že je tuto v budove, aby prišiel do rokovacej sály, pretože budeme pokračovať v rokovaní o vládnom návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon o hazardných hrách. Takže pán minister je už tu. Pán podpredseda vlády, zaujmite miesto určené pre navrhovateľov a teraz dávam slovo prvej ústne prihlásenej do rozpravy pani podpredsedničke Eriky Jurinovej. Nech sa páči, pani podpredsednička. Ďakujem pekne, pani predsedajúca, za slovo. Vážená pani predsednička, vážený pán minister, kolegyne, kolegovia. Máme pred sebou teda novelu, ktorá dáva právny rámec prevádzkovaniu hazardných hier. Najlepšie by určite bolo, keby sme nič také vôbec nemuseli riešiť, keby tie hazardné hry naozaj nespôsobovali v našej krajine to, čo spôsobujú, ale bohužiaľ. Začnem možno, že s tým, čím začína aj dôvodová správa, a to tým, že príjmy sú určené na vykonávanie verejnoprospešných služieb, čo je síce pekné, ale stále je to neetické, pretože práve devastáciou časti obyvateľstva sanujeme verejnoprospešné služby. A nie som si istá, že či tieto príjmy prevyšia negatíva, ktoré tento zákon zanecháva. Pred rokom sme tu mali novelu zákona, tohto istého, kde skupina poslancov aktívne zápasila so sprísnením tohto zákona a musím povedať, že nie celkom márne. Aj keď najlepšie by bolo, ak by skutočne sme tieto problémy vôbec nemuseli riešiť, uvedomujem si, že tak silne liberalizovaná spoločnosť by takýto stav neuniesla. Nie je na to pripravená. Ale zámer sa minulým predkladateľom podaril. Obce, samosprávy sa vyrovnali so zamedzením hazardu novými VZN-kami i za ceny straty príjmu do svojej pokladne. A aj včera tu bolo povedané, že v podstate to prinieslo veľké upokojenie vážne alebo zlých, horších sociálnych situácií v tých jednotlivých samosprávach. Ale čo sa deje vlastne teraz? V dôvodovej správe čítame, že z pohľadu prevencie a boja pripravilo ministerstvo niekoľko opatrení. A pozrime sa na ne. Tuto si pomôžem citáciou práve z dôvodovej správy. Takže z pohľadu prevencie a boja proti závislosti na hazardných hrách pripravilo ministerstvo pre hráčov na herných zariadeniach informáciu o telefónnom čísle na špecializované zdravotné zariadenie pôsobiace v oblasti prevencie, významným opatrením vplývajúcim na znižovanie záujmu ľudí o účasť na hazardných hrách je návrh sprísniť možnosť umiestnenia reklamy upozorňujúcej na výšku výhry alebo možnosť získať výhry, a to tak, aby nebola viditeľná z vonkajšej strany budov, prípadne priestorov, v ktorých sa prevádzkujú hazardné hry. Ďalším opatrením je sprísnenie ustanovení týkajúcich sa stáleho dozoru v herni tak, aby osoby, ktoré vykonávajú túto činnosť, mali s prevádzkovateľom uzatvorený pracovnoprávny vzťah a zároveň tieto osoby budú musieť byť trvale prítomné v herni. Keďže pre herne neplatí povinná vzdialenosť od školy, školských zariadení a podobne, nemenej dôležitým opatrením je stanovenie minimálneho počtu hracích zariadení, aby prevádzkovateľ mohol prevádzkovať herňu. A taká perlička. Týmto opatrením sa predpokladá zníženie počtu herní. Súčasne v rámci boja proti závislosti na hazardných hrách sa stanovuje, že počet zariadení prevádzkovaných mimo herne môže byť v maximálnom počte 2 hracie miesta. Včera sa o tom tunak rozprávalo, ale
príde mi to ako také naozaj dosť vtipné, že telefónne číslo, reklama, ktorú neuvidíte z cesty, povinnosť zamestnať dozorovateľa na trvalý pracovný pomer má vyvážiť to, že automaty vraciame späť do krčiem a pohostinstiev. A ešte by sme mali poďakovať, že vlastne budú len 2. Za týmto vidím, alebo teda takto, dovčera, kým v tom záverečnom slove včerajšieho dňa rokovacieho pán minister nevypovedal, čo vypovedal, tak som naozaj mala z toho pocit, že pánovi ministrovi v očkách hrajú eurá, ktoré vidí naozaj ako prísun do rozpočtu. Musím povedať, že ma naozaj to večerné jeho vystúpenie tak trochu možno posunulo v tom zmyslení, že nebolo jeho cieľom naozaj sanovať verejný rozpočet takýmto opatrením, že chcel sa na to pozerať dobre, ale práve preto by som možno že viac apelovala, aby popri tých rozumných opatreniach, ktoré chce zaviesť, aby naozaj dbal na to, čo tu vlastne v pléne už včera poslanci začali napádať, a to, že naozaj bude veľmi zhoršená sociálna situácia niektorých vylúčených spoločenstiev, tak by sme to mohli aj nazvať. Takže dôležité je, že som rada, že pán minister sa naozaj nepozerá na to finančné zabezpečenie spoločnosti, teraz myslím to sanovanie štátneho rozpočtu, ale aby sme naozaj nazerali na osudy rodín, ktorí znášajú následky a dôsledky, tak aby sme pred týmto nezatvárali oči. Opäť si dovolím použiť dôvodovú správu. Obmedzenie počtu zariadení spolu s ďalšími hore uvedenými opatreniami by malo eliminovať nielen priamu dostupnosť hazardných hier mladistvím, ale aj všeobecný kontakt s hazardom a prispieť tak k zníženiu príležitosti na hranie a zamedzeniu vzniku prípadných závislostí na hazarde u tejto skupiny obyvateľstva. Toto takisto vôbec nemám pocit, že je naozaj naplnené a mám pocit, že tá novela ide zväčša opačným smerom. Iným a taktiež zásadným dôvodom, prečo považujem tento zákon za zlý a život poškodzujúci, je zúženie rozsahu druhov hazardných hier, ktorých prevádzkovanie je možné obmedziť VZN-kom. Doplnený o možnosť obmedzenia prevádzkovania len v prípade vážneho narušenia verejného poriadku v súvislosti s hraním hazardných hier. V súvislosti s týmto zavádza povinnosť, v zmysle ktorej majú o tomto rozhodovať občania v referende. Viem, že je to reakcia teda na námietku generálnej prokuratúry, že vyššia právna norma nemôže byť obmedzená nižšou právnou normou a že s týmto sa narúša sloboda podnikania, alebo tie argumenty boli v takomto duchu vznesené. Avšak na druhej strane súhlasím s minulými predkladateľmi, že riešenie tohto problému má byť v kompetencii samosprávy, pretože sú to takisto v obecnom zastupiteľstve sa nachádzajú ľudia, ktorí dostali rovnako ako my mandát prostredníctvom občanov. Včera o tom bola teda naozaj vážna diskusia, dlho sa o tom rozprávalo. Takisto pán minister určite zacítil, že asi to nebude najsprávnejšie riešenie pre všetky mestá a samosprávy. Pomôže to malým dedinám, kde tí ľudia sú naozaj ešte ukáznení a viac sa zaujímajú o veci verejné, ale vo veľkých mestách toto môže spôsobiť veľký problém. Takto by som sa naozaj pripojila k tomu, čo sa večer rozprávalo, aby sme išli formou nie, ak už teda pôjdeme do tých referendier, aby sme nešli zakazovať referendum stroje, ale aby sme ich vlastne nedovoľovali v referendách. Aby sa samotné licencie neudeľovali, aby si mohli občania žiadať o takúto formu referenda. Suma sumárom, ak by sme pozreli na to, teda, čo sa udialo minulý rok po prijatí novely, hracie prístroje išli len do herní, následok bol skutočné zníženie počtu hracích automatov a zníženie prístupnosti pre mladistvých. Ďalej v herniach zákaz konzumácie alkoholu a fajčenia, keďže toto bolo jedným zo stimulov pokračovania v hraní. Ďalej zabránenie prístupu patologickým hráčom, takisto mohli prevádzkovatelia odoprieť právo takýmto hráčom zúčastňovať sa na hrách, ale aj také drobné opatrenia ako predĺženie času medzi jednotlivými hrami na prístrojoch.
Takže to sú také zásadné veci, ktoré ovplyvnili takisto, alebo možno aj spôsobili nesmierne diskusie pred rokom v tomto pléne, ale nakoniec boli prijaté. A výsledok je skutočne pozitívny, čo naozaj hovorili aj starostovia. Včera sme si ich aj vypočuli niektorých. Výsledkom po vašej novele, aj keď priamo nerušíte spomínané ustanovenia, nie všetky, napríklad už teraz po novom konzumácia alkoholu a fajčenia bude možná, čo nie je veľmi pozitívne. Ale tým teda, nerušte spomínané ustanovenia, ale tým, že doplňate možnosť umiestňovať výherné stroje aj do krčiem, nevidím naozaj, kde, teda akým spôsobom chcete brániť mladistvím, alebo čím sťažujete tie podmienky mladistvím na to, aby sa zúčastňovali takýchto hier. Beriete si to vlastne na svoje triko. Hlavne, keď existujú jasné signály o sile prijatia minuloročnej novely. Na druhej strane, čo je dobré a chválihodné, sprísňujete definíciu herne samotnej. Podmienky na udelenie licencie. Podnikateľ musí mať uhradené svoje záväzky. Môžete doplniť vymedzenie záväzkov krytých finančnou zábezpekou. Zvyšujú sa odvody do štátneho rozpočtu. Vytvára sa nový poplatok za vytvorenie licencie v obci. Každoročné hlásenia ministerstva. Takže je tu naozaj kopu opatrení, s ktorými určite nikto z nás nebude mať žiaden problém. Len naozaj pozerajme na ten výsledok ako na celok. A to bude skutočná devastácia osôb a rodín. A práve preto, že máte vo svojom názve sociálna demokracia, nemalo by vám to byť jedno. Bojím sa, že ste sa príliš nechali ovplyvniť lobizmom zo strany podnikateľov, ktorí sa okolo možno aj niektorých vašich poslancov pohybujú a to sa mi celkom nepáči. Takže zákon je zlý a bude z neho veľa nešťastia, pokiaľ zostane v takejto forme. Preto vás prosím a vyzývam zároveň, aby ste potom naozaj dbali na pripomienky, ktoré tu boli vznesené a naozaj v spoločnej debate pristúpili aj na niektoré pozmeňováky, ktoré by to vedeli vylepšiť. Ďakujem pekne. Na vystúpenie pani podpredsedničky nie je žiadna faktická poznámka, takže dávam teraz slovo pánovi poslancovi Brodskovi. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem pekne, dámy a páni. Vážený pán minister, na mňa včera večer takmer pozitívne zapôsobilo, keď pán minister na konci rokovania včera večer sa skoro akoby dištancoval od tohoto návrhu, alebo minimálne od niektorých opatrení, ktoré vzbudili teda nevôľu v poslaneckej snemovni. A ja som to myslel skôr tak úsmevne, pán minister, ale teraz vážne. Ak dovolíte, ja by som sa rád vrátil kúsok do minulosti, pretože v tomto prvom čítaní to zatiaľ nezaznelo. Dámy a páni, keď bol Smer prvýkrát vo vláde, teda pred 2 rokmi, tak uviedol sa ako priateľ hazardu. Klasik by povedal, že Smer bol hazard friendly. Áno, vtedy pred voľbami v roku 2010 sa vám podarilo zmeniť našu legislatívu takým spôsobom, aby na Slovensko mohlo prísť jedno veľké megakasíno. Pamätáte si to? Na Slovensku malo výraz druhé Las Vegas. A urobili to takým spôsobom, vtedy prevalcovali opozíciu, vtedy to bola koalícia Smer, SNS, HZDS, že pri inom zákone pozmeňovací návrh, ktorý mal niekoľko strán, tu predniesol, myslím, že to bol pán poslanec Burian, on bol vtedy predseda rozpočtového výboru a vtedy sme novelizovali zákon o daniach z príjmov aj o hazardných hrách, ale to nevymyslel pán Burian. To bol veľký, rozsiahlý pozmeňovací návrh z ministerstva financií. Vtedy bol ministrom financií pán Počiatek a pán minister Kažimír bol vtedy jeho štátny tajomník. Spomínate si, čo to vtedy vyvolalo?
akú vlnu nevôle a odporu. Opozícia, najmä kresťansko-demokratické hnutie, iniciovala verejnosť petíciu, podpisová akcia. Proste v samospráve, našťastie, vtedy o tom, či na Slovensku bude megakasíno alebo nebude, bola rozhodujúca aj samospráva a samozrejme pod tým obrovským tlakom verejnosti, ale aj opozície, lebo ten tlak vtedy zišiel z opozície, tak nakoniec k tomu neprišlo. Ja si spomínam, vtedy myslím, pán Záslož bol taký hovorca, alebo teda zastupoval tých tzv. Zahraničných investorov, ktorí chceli na Slovensku a našli to ako ideálne miesto pri Bratislave, kde by mohlo vzniknúť to druhé Las Vegas. A spomínam si, ako vtedy argumentoval minister Počiatek, koľko nových pracovných miest vznikne na Slovensku, lebo už bola kríza. Koľko peňazí to bude do štátneho rozpočtu. Chvála Bohu, z toho projektu nič nebolo, lebo proste sa verejnosť včas spamätala a zastavila tento nešťastný projekt. Potom, po voľbách v roku 2010, to bolo jedno z prvých opatrení Radičovej vlády, že sme legislatívu vrátili do stavu pred megakasínom, zjednodušene. To znamená, investori, tí, ktorí chceli vybudovať na Dunaji také atraktívne miesto, že by to bolo centrum hazardu celej Európy, alebo teda minimálne strednej Európy, tento projekt skončil. Toľko nedávna minulosť. Človek by si myslel, že jedna negatívna skúsenosť stačí Smeru. Možno múdremu stačí. Smer sa, ako ukazuje, z toho nepoučil a preto si nemyslím, že sa Smer zmenil. Pretože vy prichádzate opäť s návrhmi na zmenu hazardu na Slovensku, pán minister. Áno, nie je to už o megakasíne, ale pre mňa je podstatná iná otázka. Bude po prijatí tohto zákona hazard na Slovensku rozšírený menej alebo viacej? Dámy a páni, spôsob regulácie hazardu cez obecné referendá je rafinovaný spôsob, ako hazard v našich obciach nezredukovať, ale naopak zabetónovať. Čiže inými slovami, jedno megakasíno nie, ale stovky, 1000 malých kasín v úvodzovkách, možno herní, áno, pán minister, v každej krčme. Ja chápem váš zámer dostať viac peňazí do štátneho rozpočtu z tejto neresti. Ale viac peňazí pri záchrane verejných financií môžete získať aj inak. A včera večer sa vám to niektorí poslanci pokúsili aj navrhnúť. Dámy a páni, zhrniem na záver. Smer sa nezmenil. Lobisti, ktorí zarábajú na hazarde a aj na nešťastí ľudí, boli opäť úspešnejší. Tentoraz ale tí domáci, a Smer to podporuje. Čiže je stále hazard friendly. Inými slovami, priateľsky naklonený hazardu a to považujem za nešťastie pre túto krajinu. KDH nebude hlasovať za tento návrh zákona, za takto navrhnutú novelu zákona o hazardných hrách, pretože sme proti zneužívaniu hazardu. Sme proti tomu, aby štát ťažil z biedy nešťastníkov. Štát by mal biedu zmenšovať. Zhodou okolností tento týždeň, pán minister, bol Medzinárodný deň zmenšovania biedy a chudoby. Ja si myslím, že sme sa mohli aj inak zapojiť. Nemyslíte, pán minister? Na vystúpenie pána poslanca jeden pán poslanec s faktickou poznámkou. Nech sa páči. Končí možnosť prihlásiť sa s faktickými poznámkami. Pán poslanec Droba, nech sa páči. Ja teda možno netradične trošku, ale poviem to tak, že zastanem sa ministra financií. Toto je jedna z tém, kde nevidím nejaké deliace čiary na stranickej báze.
Naopak si myslím, že existuje niekoľko rôznych pohľadov na túto tému a ja sa spýtam pána rečníka Brodsku, že či si myslí, že pri zachovaní súčasného stavu okoľko ten hazard by klesol alebo reálne klesol. Ja si myslím, že vstupné bariéry k hazardu dnes sú veľmi nízke vďaka tomu, že tu máme internet a internetové stávky. Takže je len otázka, že či tých, ktorí sa hazardu na Slovensku venovať chcú, necháme, aby míňali svoje peniaze a platili v podstate odvody a dane zahraničným prevádzkovateľom, alebo či časť z nich zostane na Slovensku. No a čo sa týka toho tzv. Megakasína, o ktorom sme hovorili, tak myslím si, že to bol prípad, kde sme sa nechali jednoducho zastrašiť pár desiatkami tisíc aktivistov, ktorí možno veľakrát podpisovali nejaké petície a netušili, čo podpisujú. Ja si stále myslím, že Bratislava a blízke okolie prišlo o niekoľko stoviek veľmi dobre platených pracovných miest, takže to považujem za nešťastie a smolu. Ďakujem. Pán poslanec chce reagovať. Nech sa páči, pán poslanec Brodská. Áno, jednou vetou. Pán Droba, vy ste ako v tom porekadle, že trafená hus zagaga. Ja si spomínam, ako v roku 2010 vy ste vtedy boli jeden z tých, ktorí ste v podstate zámer megakasína obhajovali a ja som bol zásadne proti. Čo sa týka tohoto návrhu zákona, kde Smer ustupuje nie tým veľkým mega investorom, ktorí chcú zarábať na veľkom hazarde, hovorím, Smer ustupuje domácim v úvodzovkách investorom, ktorí žijú z hazardu. A týmto návrhom zákona bariéry klasického hazardu Smer búra a zmenšuje. To je podstatou toho návrhu zákona. Pán poslanec Kufa, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo, vážená pani podpredsedníčka, vážená pani predsedajúca, vážený pán minister, milí kolegovia a kolegyne. Dovolte mi niekoľko slov. Tak budem trošku aj reagovať, využijem túto chvíľu aj možno na predrečníkom, menej som sa cez tie faktické poznámky do toho tak zapájal. Ja naopak, ja som rád, že to megakasíno v Bratislave nie je. Nie som Bratislavčan. A to je taká ilúzia, ktorá sa tu vytvára o hazardných hrách, ako kolega to tu spomenul, že vytvorí sa koľko pracovných príležitostí, aký to bude mať prínos pozitívny aj pre štátny rozpočet, čo všetko, aké plusy budeme mať. Ale keď naozaj sa to prehodnotí, tak v konečnom dôsledku my sme v mínuse, hej? Lebo ten dopad je naozaj vždycky veľmi negatívny. Ja som rád, že aj včera pán minister nabral odvahu. Vidím, že mu nechýba odvaha, tak to je dobre, to sa teším, že máme takého ministra. A dvakrát v podstate tu nám vystúpil. Samozrejme, sme sa veľmi aktívne včera večer ešte do toho zapájali. A pochopil som to tak, ako by pán minister predkladal tu na niektorý, teda tento zákon, s ktorým tak vnútorne nie je celkom stotožnený. Kolega to tu aj povedal, že Peťko, ja ťa ľutujem, že tu na teda sedíš, to bolo také veľmi familiárne. A ja mám naozaj takýto pocit, že ministerstvo financií, síce tu na reprezentácii svojho ministra predkladá tento návrh zákona, ale konkrétne pán minister, že nie je celkom tak stotožnený s týmto zákonom. Povedal to aj včera, že to nie je iniciatíva ministerstva a hneď v úvode dôvodovej správy tento zákon o hazardných hrách, ktorý sa predkladá ministerstvo financií Slovenskej republiky na základe plánu legislatívnych úloh vlády. Ja keď som si čítal tú dôvodovú správu, aj som si pozeral ako tieto veci. Neviem, kto ju písal, zrejme asi na tom ministerstve vašom. Ale naozaj chcel som jednu vetu už včera povedať, nedostal som sa k tej rozprave, ale ja ju poviem, ktorú som ju chcel povedať, že pán minister, berte tento zákon pod pazuchu a utekajte z toho parlamentu preč.
Ale nehovorím to teraz tak, lebo ste to včera naozaj cez ten váš osobný postoj zmiernili. Pozrime sa, že čo tento zákon nám prináša. Týmto zákonom sa určilo, že príjmami z odvodov odvádzaných prevádzkovateľmi hazardných hier do verejných rozpočtov sa zabezpečuje vykonávanie všeobecno prospešných služieb, ktorými sú najmä poskytovanie zdravotnej starostlivosti, poskytovanie sociálnej pomoci, humanitárna starostlivosť, tvorba, rozvoj, ochrana, ochrana a obnova kultúrnych hodnôt, podpora umeleckej tvorby, kultúrnych aktivít, vzdelávanie, výchova, rozvoj športu a tak ďalej. Nebudem to všetko čítať. Zdá sa mi to za veľmi, veľmi trúfale. Čo všetko bude tento príjem podporovať? Dokonca výchovu. To chceme povedať, že hazardné hry sú tie, ktoré budú podporovať výchovu, zdravotníctvo, sociálnu pomoc. To je úplne totálne absurdné. Ja napríklad by som nechcel, aby z takýchto peňazí boli vychované moje deti. Alebo ja, že by som mal poskytovanú zdravotnícku pomoc práve z týchto peňazí. Ja sa pýtam, ministerstvu financií chýba 2,50? 2,50? To nie je tých možno okolo nejakých 100 miliónov eur ročne, ktoré tu na je to vykázané za roky 2005 až možno 2011, že to je 643 miliónov eur, že toto je príjem, ktorý reálne tu je. Pretože tie výdaje na tú prevenciu a na ten dopad, ktorý negatívny z toho, ako plynie, je oveľa horší, ako je ten príjem. Ďalej v dôvodovej správe sú tu na také zaujímavé veci napísané, ako z pohľadu prevencie, poviem to len nejaké také slova, jedným významným ďalším opatrením, menej dôležitým opatrením, predpokladá sa, a tu na ešte by malo eliminovať. Sú to také veľmi zavádzajúce tieto slová, ktoré sú tu napísané. Dovolím si tu bližšie z tej dôvodovej správy čo prečítať, aby jedna z nich bolo to tu už spomenuté, aby na herných zariadeniach bola informácia o telefónnom čísle na špecializované zdravotnícke zariadenie pôsobiace v oblasti prevencie, diagnostiky, liečby látkových a nelátkových závislostí. Ja sa vás pýtam, ľudia, gambler, závislý hráč, ktorý si to vôbec všimne, takéto telefónne číslo? Ktorý zavolá tam? Veď to je úplne absurdné. To je asi takto, jak sme dali na škatulky cigariet, fajčenie škodí zdraviu, alebo zabíja, alebo podobné takéto slogany. Mne to prípada tiež ako takýto jeden z takýchto sloganov. Významným opatrením vplývajúcim na znižovanie záujmu ľudí o účasť na hazardných hrách je návrh sprísniť možnosť umiestnenia reklamy. No, tie reklamy pán minister včera tu nás spomínal, že nebudú na verejných priestranstvách. Áno, toto by mohlo byť jedno z vecí, ktoré by mohlo byť takým pozitívnym. Ďalším opatrením v tejto oblasti je sprísnenie ustanovení týkajúcich sa stáleho dozoru v herni, aby tam bol pracovnoprávny vzťah a takisto, aby tie hracie automaty v týchto zariadeniach boli redukované na počet 2. A naivne si tu budeme myslieť, že teda tí hráči budú menej hrať, a keď to bude v tých krčmách, ako to pán minister včera tu nás spomínal. Podgúražený človek, oslabená jeho vôľa ešte aj alkoholom, myslíme si, že práve ten bude, ktorý nebude na tých hracích automatoch hrať. Tie 2 automaty prasknú vo švíkov, toľko tam tých eur sa bude nahadzovať. Včera kolega to tu nás spomenul, ale nedá mi, aby som to naozaj nespomenul. Náš región, kde v podstate naozaj vďaka tomu, že ak by tento zákon teda prešiel, tak naozaj chudobné rodiny, ktoré sú, a
to sú v Lomničke a v Podolinci, budú ešte chudobnejšie, ako boli. Miestnym referendum, ak by sa malo rozhodovať o tom, že či sa teda tie hracie automaty budú zavádzať, alebo sa nebudú zavádzať, dovolím si to povedať, že v mnohých obciach, ja hovorím o obciach, bude problematické. Veľakrát títo jednoduchí ľudia ani nerozumejú referendovej otázke. Taký príklad len uvediem, v Lomničke sa udialo to, že keď boli voľby, neviem, teraz pár rokov dozadu, tak vyhrala tam strana Zelených. Prečo? Lebo predchádzajúce voľby, keď kandidovalo HZDS, myslím, že to bolo číslo 13, tak títo Rómovia chceli odovzdať tie hlasy tejto politickej strane, ale medzi tým sa to prečíslovalo, tak vyhrala tam strana Zelených. Tak asi takto uvažujú títo jednoduchí ľudia. Myslím si, že podporovať také aktivity, ktoré tu nás sa spomínajú v tej dôvodovej správe a budovať to na nešťastí mnohých rodín a mnohých ľudí je neetické. Určite áno. Ja sa pýtam a opýtam sa vás, pán minister, že či ste navštívili takú rodinu, alebo ste boli v takej rodine, kde mali gamblera, otca, a či ste mali túto skúsenosť. Veľakrát tieto rodiny, a my muži máme takú väčšiu slabosť na to, a sme potom ako veľmi dôslední, naozaj neprichádzajú len o tie peniaze, ale aj prichádzajú o otca rodiny. Poznám prípady také, ktoré to vyústilo do tragédií, že v podstate ten dlh bol už taký a ten tlak bol tak neúnosný ako na toho človeka, a to komukoľvek z nás sa to môže stať. A ak sme slabšej tej nervovej konzistencie sústavy, tak boli prípady také, kedy v podstate spáchali títo ľudia aj samovraždu. A my budeme ešte investovať a tváriť sa, že tieto peniaze a prostriedky dáme na zdravotníctvo. Ak by sme mali rozhodovať ako v referende, tak ako to kolegovia tu spomenuli, tak naozaj to referendum by malo byť ešte predtým, že či teda vôbec zaviesť alebo nezaviesť. Či obec teda súhlasia, aby sa zaviedli takéto hazardné hry. Z dôvodovej správy si dovolím prečítať ešte niekoľko vecí. Prijatie navrhovaného zákona a jeho aplikácia bude mať pozitívny vplyv na rozpočet verejnej správy. Dovolím si s tým nesúhlasiť, nebude mať. Prijatie navrhovaného zákona a jeho aplikácia nebude mať vplyv na hospodárenie obyvateľstva, sociálnu exklúziu, rovnosť príležitostí a rodovú rovnosť, na zamestnanosť, na životné prostredie a na informatizáciu spoločnosti. Naopak, hovorím, bude mať to negatívne dopady aj na sociálnu exklúziu, aj rovnosť príležitostí. Dokonca aj národovú rovnosť si môžem povedať. Budú to len problémy, ktoré sa budú prenášať do rodín. V rámci prevencie viem si predstaviť to, že by tieto hracie automaty neboli. Včera to tu bolo spomenuté a pán minister spomínal, že dokonca, že aj ZMOS súhlasila s návrhom tohto zákona, pretože aj kolegovia, ako mi tu povedali, že riešenie ako tých dôsledkov je oveľa zložitejšie a oveľa komplikovanejšie a finančne náročnejšie, ako keby tento zákon sa v tej praxi ako aplikoval. Tak ako to už bolo tu na aj kolegovia z KDH to navrhli, nie je problém, aby sa prijal ústavný zákon, ak je problém v tom, že je tu nález generálnej prokuratúry. A preto aj navrhujem, aby tento zákon bol stiahnutý z rokovania schôdze v zmysle paragrafu 73 odstavca 3. Myslím, že je to písmeno B. Aby sa o tomto návrhu zákona nerokovalo. A naozaj, ak to ministerstvo financií myslí vážne, a myslím si, že pán minister aj berie vážne ako tieto veci,
Môže tu byť predložený s spokojným svedomím aj ústavný zákon, tak, aby ste nemali problém vy na tom ministerstve financií. Na Slovensku, a zvlášť na severovýchode alebo východné Slovensko, ale to nie je jediný región, sú naozaj veľmi chudobné rodiny. Takýmto zákonom, a naozaj, keď obecné zastupiteľstva nebudú mať možnosť ako rozhodnúť v tej veci a vydať to všeobecné záväzné nariadenie, tak mnohé rodiny budú chudobnejšie. Naozaj nebude v mnohých rodinách ani na chlieb. Tak, ako to bolo, čítam si ten text ako ďalej, prepáčte. Tak, ako to bolo spomenuté tu, že v tejto chvíli ten gambling je legálnym, ale naozaj, ak by bola úprimná snaha a úprimná voľba zo strany vládneho smeru, myslím si, že vieme sa dohodnúť aj v tomto prípade na ústavnom zákone, kde nebudú mať problém ani obce, ani mesta. A myslím si, že je to možné dohodnúť v parlamente a naozaj nemusí byť možno v úvodzovkách taká zdánlivá podpora z MOSu, ako to tu bolo. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za vystúpenie, na ktoré sú faktické poznámky. Končí možnosť prihlásenia. Pani poslankyňa Hufková, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Pán poslanec, ja si práve, že myslím opak. Myslím si, že teda okrem odvodov odvádzaných z hazardných hier, z ktorých bude príjem do štátneho rozpočtu, sú to aj odvody odvádzané z tabakových výrobkov, alkoholu a iných, z ktorých taktiež vznikajú závislosti a ktoré sú považované za ochorenia. Je preto na mieste, aby štát financoval aj vykonávanie všeobecne prospešných služieb, ktorými sú najmä zdravotnícka starostlivosť na liečenie závislostí, aby financoval sociálnu pomoc rodinám so závislým členom a aby vzdelával, vychovával a rozvíjal najmä osobnosť mladých ľudí a prispieval tak ochrane zdravia, ako aj prevencii závislosti. Ďakujem pekne. S ďalšou faktickou je pán poslanec Jasaň. Ďakujem pekne, pán podpredseda. Vážený pán kolega, ja vaše vystúpenie ľudsky absolútne chápem a ja tiež nie som zástancom žiadnych alebo akýchkoľvek hracích automatov, nielen výherných, ale aj iných. Vo svojom vystúpení ste sa párkrát niečo pýtali. Možno ste nemal čas, alebo zabudli ste sa spýtať, alebo ste sa nechceli spýtať kolegov, napríklad pána Brodsku z KDH, čo takého urobili za 8 rokov vládnutia v rokoch 98-2006, keď mali možnosť prijať možno aj ústavný zákon, keď práve v tom období sa ten hazard na Slovensku začal rozvíjať a začal prenikať do jednotlivých dedín. Ja som 4 roky v tom období robil v oblasti, kde som sa zaoberal prevenciou kriminality a bol som aj členom Rady vlády pre prevenciu kriminality, kde bola aj táto oblasť. A je mi veľmi ľúto, ale za ten celý dlhý čas som ani jeden taký návrh z vašej strany nenašiel, neprišiel, nebol podaný. Možno, že pán kolega, mali ste sa ich spýtať, prečo oni neprijali ústavný zákon v tom období a možno hazard na Slovensku by tu nebol. Možno ste sa, alebo môžete sa mňa spýtať, mohli ste sa ma opýtať, ako je možné, že v Petržalke zrovna v tom období, keď vládli poslanci aj KDH, sa z priestorov, kde boli cukrárne, kde som ja s mojimi malými deťmi chodil do cukrárny, sa stali herne.
kde hracie automaty sa rozšírili po Petržalke ako pliaga. Čo myslíte, kto vtedy o tom rozhodoval? No Smer to určite nebol, vážené dámy a páni. Ďakujem pekne. Reakciou na faktické poznámky, nech sa páči, pán poslanec Kufa. Ďakujem za slovo. Nebudem nejak reagovať na tom, že kto, kedy mohol o tejto veci ako rozhodovať. Pre mňa je dôležité to, že sme tu teraz my a my máme tu možnosť v danej veci rozhodnúť. Ja si myslím, že aj pán minister má takú vôľu, aspoň som to včera večer tak aj pochopil, že teda bol by ako ochotný. A my sme, myslím si, že aj poslanci v tejto snemovni ochotní podporiť aj ústavný zákon, aby on sa nedostával do problému na ministerstve ako financií. Zdá sa mi potom aj veľmi neetické, ak my na jednej strane, a veľmi farizejské a neúprimné, keď zarábame na nešťastí ako iných ľudí a na druhej strane operujeme to tak, no však a dobre, veď my predsa len budeme podporovať zdravotníctvo, školstvo, sociálnu oblasť. Dokonca veľmi drze to je, že dokonca výchovu. Hej, tak mne sa to zdá až veľmi drze, pretože to je to, čo ničí mládež, mladistvých a mnohé aj rodiny a na druhej strane to zastierať ako takouto vecou. Dokonca, prepáčte, ak to veľmi ako preženiem, to je, keby bolo nejaké pranie špinavých peňazí a nejaký taký nelegálne peniaze možno z mafiánskych spôsobov až nadobudnuté a jednoducho dám to na charitatívne účely, aby som si pohľadil svoje srdce a svoju dušu, však predsa len som a podporujem veľkolepé projekty. Mne to rovnako prípada aj pri týchto hracích automatoch a pri návrhu tohto zákona a tváriť sa pri tom, že aký veľký prínos je to pre štátny rozpočet. Ja si dovolím povedať, že v konečnom dôsledku je to mínus. Nie tých 2,50, čo som povedal v pluse, aj keď tu je to vyčíslené tých 643 miliónov, tak, jak to je, ale na tie dôsledky, ktoré my potom riešime, je oveľa väčšie výdaj peňazí. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalšou rečničkou v rozprave je pani poslankyňa Jana Žitňanská. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán predsedajúci, pán minister, ctené kolegyne, kolegovia. Na začiatok k tejto téme možno ešte zo pár faktov, ktoré tu ani včera, ani dnes neodzneli, pretože ja sa rada pridržiavam čísel a faktov, takže dovolte len zo pár takýchto údajov. A v roku 2004 publikoval bývalý poradca prezidenta Reagana, ekonóm na univerzite v Illinois, Greenhalghs, štúdiu, podľa ktorej za $46 z hry pre štát musí štát na spoločenských dôsledkoch zaplatiť $289, teda takmer 6-krát toľko. Ročne je to $54 miliard zo štátneho rozpočtu, čo je polovica z toho, čo štát stoja dôsledky drogovo závislých. Ako sa v štúdii ďalej uvádza, s nárastom počtu kasín narastá aj štátom vynakladaná suma na likvidáciu negatívnych dôsledkov. Podľa National Gambling Impact Study Commission z roku 1999 stojí ročne jeden gambler $10 500. Profesor Ladouceur zasa udáva údaje $2,5 miliardy, toľko stojí ročná faktúra za gamblerov v kanadskom Quebecu. V Kanade 30% hráčov hazardných hier prišlo o prácu a osobne zbankrotovali, v priemere zanechali za sebou dlhy $150,000. Vo Francúzsku sa 20% zadlžených hráčov dopustilo trestného činu krádeže či podvodu. Nevada, štát, v ktorom je Las Vegas, má jednu z najvyšších mier kriminality v Spojených štátoch. V mestských aglomeráciách, kde majú veľké herne, sa napríklad zvýšil počet krádeží motorových vozidiel o 25%. Tie negatívne javy samozrejme nie sú len ekonomické. Dopady teda sú aj iné. Napríklad dieťa, ktorého rodič sa stane patologickým hráčom, sa k hre dostáva podstatne skôr ako jeho rovesníci. Pritom napríklad čísla z Belgicka hovoria, že mladí začínajú s hazardnými hrami v priemere ako 13,5 roční a minú v priemere mesačne 33 €. Deti, ktoré vyrastajú v rodine s gamblerom, majú väčšie problémy v škole, častejšie trpia depresiami a majú vyššie sklony k samovraždám.
Navyše mnohé sa tiež stávajú patologickými hráčmi. Ako je to na Slovensku? Tu si tiež vypožičiam slova odborníka, psychiatra pána Nábielka, ktorý v rozhovore z roku 2010 v denníku SME povedal, citujem, podľa celosvetových štatistík sa počet ľudí ohrozených hazardným hraním odhaduje na 3 až 5 % populácie. A na otázku, v akom ekonomickom prostredí sa darí hráčstvu, odpovedal, treba pripustiť, že v období krízy a neistoty rastie záujem o hazardné hranie. Nie len ako zúfalý pokus o zabezpečenie chýbajúcich peňazí, ale aj ako spôsob zabíjania času či rezignácie. O tom príklade, o jednom konkrétnom sme sa tu bavili aj včera. Týka sa obce Podolínec, kde teda už v tomto čase nie sú takéto herne. Ale mám tu 2 fotografie ešte z obdobia, kedy tieto herne a teda výherné automaty boli navštevované predovšetkým ľuďmi, ktorí poberali rôzne podpory. Kto by mal záujem, môže sa potom pozrieť. Automaty, za ktorými sa tlačia, množstvo ľudí sa tlačí a deti, ktoré čakajú na svojich rodičov pred týmito herňami. Čiže aj taká je situácia, alebo taká bola situácia v Podolínci, kým nezakázali herne. Čo je dnes v novele a čo považujeme my za najväčšie riziko? Ja pripúšťam, aj som to včera povedala, tá novela obsahuje aj veľa dobrých vecí. Naozaj dobrých vecí. Ako je napríklad to, že herne budú musieť byť stavebne oddelené. Ďalej, aj spomínané telefónne číslo, ktoré bude na tých automatoch. Myslím si, že je to smer alebo krok správnym smerom. Takisto, že bude stály dozor profesionálny v týchto herniach. Dokonca si myslím, že by sme mali ísť ešte ďalej, aby ľudia, ktorí pracujú v týchto herniach, boli aj špeciálne vyškolení, aby oni sami už vedeli pomôcť tým ľuďom, ktorí naozaj impulzívne hrajú, alebo teda sú chorobne závislí na hre a nechávajú v automatoch či už dávky, alebo svoju výplatu. To, čo považujem za veľké riziko v predkladanej novele zákona, je to, že tieto výherné automaty nebudú len v herniach, ale budú môcť byť kdekoľvek. Ani len v krčmách, ale naozaj kdekoľvek. A tým pádom budú dostupnejšie možno aj mladistvím. Našou ambíciou bolo zakázať, a to malo vlastne platiť od 1.1.2013, zakázať alkohol a fajčenie v herniach. Pretože naozaj ten alkohol, a sú na to odborné posudky, ešte viac povzbudzuje impulzívnych hráčov k hraniu a tí už sa potom vôbec nekontrolujú. Ďalšia podmienka, ktorá vlastne vstupuje v tejto novele ako predpoklad na to, aby bolo možné VZN-kom zakázať hazard na území, je už spomínané referendum. K tomuto chcem povedať, že a priori ja nie som proti referendu aj v tejto otázke. Myslím si, že ľudia najlepšie vedia, čo chcú a ako chcú. Problém však je s tým, ako dnes referendá fungujú, aké kvórum je potrebné a že v zásade je to aj finančná záťaž pre obec alebo to mesto, kde by sa referendum malo konať. Preto som presvedčená, že táto podmienka tam môže zostať, môže byť referendum o tejto otázke, ale zmeňme pravidlá vykonania referenda. Tak ako sme aj navrhovali v minulosti, nech sa referenda konajú v deň komunálnych volieb, tie obecné, a tým pádom nie je potrebné kvórum, pretože tí ľudia, ktorí prídu k voľbám, môžu odpovedať aj na referendovú otázku. Na záver, aby teda som nepredĺžovala tú diskusiu, pretože zaznelo tu už množstvo argumentov, si myslím, že táto novela zákona o hazarde niektoré veci sprísňuje, v niektorých veciach je veľmi dobrá a ja sa teším, ale obávam sa toho, že ak umožníme, aby naďalej výherné automaty boli mimo herní a ak umožníme, že v herniach sa bude môcť piť alkohol, že to bude mať vážny negatívny dopad nielen na tých ľudí, ktorých sa to týka, ktorí budú hrať, ale na celú spoločnosť. Pretože tak, ako som hovorila, tie následky, aj ekonomické, sú podstatne vyššie ako ten zisk alebo ten prínos, či už do štátneho rozpočtu, alebo do rozpočtov obcí a miest.
A preto ja by som chcela požiadať pána ministra, ak je to možné, on sám včera hovoril, že tých výherných automatov, že sa odhaduje, že aj tak klesne ich počet, tak ak je to naozaj tak, že by mal klesnúť ich počet, tak skúsme možno oželieť tieto výherné automaty v krčmách alebo teda v iných zariadeniach, kde budú voľne dostupné a nechajme ich len v herniach a za tých podmienok, že teda nebude sa tam môcť podávať alkohol. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalším prihláseným do rozpravy je pán poslanec Martin Fecko. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predsedajúci, pán minister, pán spravodajca, kolegyne, kolegovia. Nechcem to predĺžovať, lebo rozpráva je pomerne dlhá, takže budem to čítať, keď dovolíte, a možno nejakých trošku mojich úvah. Je paradoxné, že v roku 2009, považovanom za krízový, ľudia na Slovensku investovali do hracích automatov, kasín alebo kurzových stávok spolu 2,16 miliard eur. 2,16 miliard eur. Ešte paradoxnejší je fakt, že táto suma je dvakrát vyššia ako rozpočet ministerstva zdravotníctva, z ktorého sa mimochodom vyčleňujú aj financie na liečbu gamblerstva, samozrejme. Podľa amerických štúdií každý $1 vložený do hazardu spotrebuje ďalšie minimálne $3 na riešenie následkov hazardu. Gambling je paradoxom ekonomických teórií, keďže gambleri hrajú aj napriek tomu, že môžu očakávať finančnú stratu. Je to spôsobené aj tým, že subjektívna hodnota peňazí sa u nich líši od skutočnej, objektívnej a takisto ich objektívne ohodnotenie rizika, ktoré pri nich hráč podstupuje, sa nezhoduje s objektívnou pravdepodobnosťou. Návrh zákona vyvolal, ako sa ho predpokladá, negatívne reakcie hlavne tých, ktorí tento hazard prevádzkujú. Jedným z argumentov bolo, že máme jedno z najvyšších odvodových zaťažení hazardu v Európe. Skutočnosť je však taká, že sú krajiny s ešte väčšími obmedzeniami, ako je u nás, pokiaľ ide o hazard. Ako príklad môže poslúžiť také napríklad Švédsko, kde podnikať v hazarde môžu iba firmy, a to na základe licencie od štátu, pričom ich hlavným účelom sú dobročinné aktivity v sociálnej oblasti. Okrem toho tu platí aj zákaz reklamy na hazard. Problémom nie je hazard ako taký, ale aj tzv. Skrytý hazard, ako napríklad rôzne telefonické hry. Hrať hazardné hry môže byť riskantné. Hoci online trh tento problém ešte zhoršuje. Rastúci online trh tento problém ešte zhoršuje. Európsky parlament už pred časom vyzval komisiu, aby prišla s návrhmi na posilnenie spolupráce medzi členskými krajinami v boji proti nelegálnemu online hazardu. A to prostredníctvom tzv. Zelenej knihy Európskej únii ako dokumentu vydávaného Európskou komisiou určený na rozprúdenie diskusie a na spustenie procesu pripomienkovania rôznych dokumentov na európskej úrovni. Európska komisia vydáva zelené knihy preto, aby naznačila návrhy budúcnosti legislatívy EÚ a tak je to aj v tomto prípade. V tomto roku plánuje prijať novú legislatívu v oblasti online gamblingu. Smiestiť sa majú opatrenia na ochranu zraniteľných spotrebiteľov, akými sú napríklad maloletí. Online gambling je rýchlo sa rozvíjajúce podnikanie v Európe, ktoré predstavuje trh viac ako 10 miliárd eur za rok. V súčasnosti sa 10% všetkých hazardných hier odohráva na internete, cez mobilné telefóny, ale aj na interaktívnych platformách. Situácia sa o pár rokov môže zmeniť aj bez legislatívy. Väčšina klientely sa presunie na internet. Ďalej sú tu samozrejme sociálne siete, ktoré ja hovorím, že nie je sociálne, lebo u mňa, keď niekto mi povie sociálna, znamená, že zachytná, ktoré potrebujeme pomoc. Ja by som to nazval ako spoločenské siete. Populárne medzi mladými, kde sú hry napodobňujúce skutočný hazard v kasínach. Navrhované opatrenia by mali vplývať na znižovanie záujmu účasti ľudí na hazardných hrách, pričom sa hovorí aj o druhej strane mince, ktorú nám rozvoj hazardných hier prináša. Napríklad diagnóza F63.0, patologické hráctvo, či o kriminogénnom prostredí, ktoré hazard vytvára. Či už chceme alebo nie, musíme priznať, že v súčasnosti vzrastá počet hazardných hráčov gamblerov, pre ktorých sa hra stáva iným zmyslom života. Pritom je zrejmé, že tu už nejde o hru ako formu voľnočasovej aktivity, ale o pokúšanie šťastia v lotériách, prípadne v športke, s ktorým sa bežne stretávame v každodennom živote, ale o hazardnú hru. O hru, ktorá je spojená s finančným rizikom a s predstavou veľkej výhry.
Treba si súčasne uvedomiť, že problém hráckej závislosti nie je len problémom určitých okrajových skupín, nejakým spôsobom narušených jednotlivcov, ale je problémom žiaľ aj modernej spoločnosti orientovanej na výkon a úspešnosť. Problémom, ktorému za určitých okolností môže podľahnúť kdokoľvek, a to bez ohľadu na vzdelanie, povolanie či výšku príjmov. Všeobecne platí, že nikto, kto raz začne s hazardnou hrou, nemá istotu, či skôr, či neskôr sa nemôže stať patologickým hráčom. Patologické hráctvo, gamblerstvo nie je nový jav. Aj v minulosti žili ľudia, ktorí vyhľadávali riziko a hazardné hry, ktoré im zriedkavo prinášali očakávané výhry, za to však častejšiu stratu, beznádej a zúfalstvo. Prípady prehry veľkých čiastok majetok, ale aj celého majetku, ktoré poznáme z literatúry, však už nie sú len minulosťou, ale žiaľ aj našou súčasnosťou. Ako to vyzerá u nás? Sociálna štatistika z roku 2010 hovorí, v Slovenskej republiky máme 50 000 gamblerov, vekový interval 20 až 45 rokov, požičané sumy od 50 000 do 200 000 korún, vyliečení gambleri 40%, výdavky na liečbu jedného gamblera 1035 eur, hradí poisťovňa. Tretina gamblerov pácha trestné činy. Vážený, akým som si prečítal aj dôvodovú správu, a kde bolo konštatované, aký príjem bol vykázaný v roku 2005 až 2011 do nášho rozpočtu v objeme 633 miliónov eur. No, ja by som sa tým nechválil, ja by som povedal skôr, že iba z toho, alebo na tom staviame, alebo aj na tom staviame náš rozpočet. Nemáme aj iné možnosti, ako ho naplniť. Myslím, že to gamblerstvo, respektíve podpora hazardných hier, do toho by nemali patriť. Pravda je, že život nám beží a asi nie sme dostatočne pripravení na to, aby sme vedeli všetkým atakom a všetky ataky odraziť. Tak ako povedal pán minister, že gamblerstvo je u nás legálne, ale podľa mňa to ešte neznamená, že sa nedá zmeniť. Ja osobne by som bol najradšej, keby sme to zakázali úplne. Samozrejme, to je asi utopia. Tak ako povedala pani kolegyňa Žitňanská pred chvíľou, že pokiaľ by táto novela mala, ako vyzerá, že aj bude, že bude sa môcť hrací automat dávať aj mimo herní, tak myslím si, že je to podstatný a vážny moment. Takže myslím si, že aj z tohto dôvodu ja nebudem môcť hlasovať za. A referendum áno, som za, ale bez kvora. A skôr by som bol za to, ako povedal kolega Viskupič už predtým, aby sme to skôr povoľovali, ako zakazovali. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem pekne, kolegovia. Ďakujem pekne. Ďalším vystupujúcim v rozpráve je pán poslanec Pavol Zajac. Týmto mu udeľujem slovo. Nech sa páči. Vážený pán podpredseda Národnej rady, vážený pán minister, kolegyne, kolegovia. Dovoľte mi, aby aj ja som sa vyjadril ku predloženému návrhu zákona o hazardných hrách. Začnem osobným príkladom, lebo aj Komenský hovoril, že najlepšie sa veci vysvetľujú na príklade. Pred 14 rokmi, keď som sa stal poslancom obecného zastupiteľstva v obci Sedliska, sme mali v našej obci zhodou okolností jeden hrací automat. Jedno z prvých návrhov na zastupiteľstve mojich bolo, že som presvedčil mojich kolegov, aby sme ten jeden hrací automat zrušili v našej obci. Odvtedy našej obci nemáme hracie automaty a som veľmi rád. Po prečítaní návrhu zákona som s hrôzou zistil, že toto by som na obecnom zastupiteľstve urobiť nemohol. Najprv by muselo prebehnúť referendum. Pýtam sa prečo. Ako sa takýto návrh do zákona dostal? Pán minister nám tu včera rozprával niečo o tom, že generálna prokuratúra to navrhuje. Ja hovorím, je to lobbying prevádzkovateľov hracích automatov, ktorí či cez generálnu prokuratúru, ale pán minister, tento návrh ste nám doniesli vy. Vy ste sa podpísali. Vláda Slovenskej republiky sa podpísala pod tento návrh. Generálna prokuratúra údajne vraj hovorí, že návrh zákona, ktorý tu pred rokom bol prijatý z dielne KDH, som veľmi rád, že z dielne KDH, že je protiústavný. Ja o tom neviem.
že by tento návrh zákona bol protiústavný. A ak sa obce na základe tohto zákona slobodne v obecnom zastupiteľstve VSZN-kom rozhodnú, že nechcú hracie automaty, tak kde je problém? Pýtam sa, obecné zastupiteľstvo, ak rozhoduje o tom, či v obci bude nejaká továreň, alebo slnečná elektráreň, alebo nejaká krčma, má takisto vždy zvolávať referendum? Predsa poslanci obecného zastupiteľstva boli zvolení, vy ste sám povedal včera, že komunálne voľby sú formou referenda, kde si ľudia zvolia svojich zástupcov a tí rozhodujú. Pán minister, poslanci obecného zastupiteľstva nerozhodujú tak, že nejako tajne 83 namačka tlačítka. Na obecnom zastupiteľstve sa môžu zúčastniť občania, môžu vystúpiť na tom obecnom zastupiteľstve. Po nejakom rozhodnutí obecného zastupiteľstva, ktorým sa to občanom nepáči, tak prídu za tým poslancom, nakričia na ňo, prídu na obecný úrad, povedia svoje starostovi. To nie je také tajné, že sa schovám pod 83. Referendum. Miestne referendum. Prečo nie? Aj dneska predsa môžu občania slobodne zorganizovať referendum. Aj o otázke hazardných hier. Ale nepodmienujte to, že obecné zastupiteľstvo musí na základe referenda. Viete veľmi dobre, že to je gaťafalc, ktorý tam lobisti prevádzkovateľov hracích automatov dostali. Viete veľmi dobre, že v malých obciach je problém s účasťou na referende preto, lebo napríklad na východnom Slovensku 20% ľudí chodí za prácou po svete. Oni vám kvôli referendu neprídu z Írska, z Bratislavy, z Prahy domov, z Rakúska. Ďalšia časť obyvateľstva, hlavne na východnom Slovensku, chodí na voľby alebo na referenda len vtedy, keď je motivovaná. Príkladom sú voľby do Vúcky v Prešovskom kraji, kde rómske obyvateľstvo chodí vtedy, keď je finančne motivované. Oni vám prídu na referendum proti hracím automatom? Možno naopak. Takže inštitút referenda, 55% účasť vo väčších mestách, lebo pred chvíľou som hovoril skôr o menších mestách, vo väčších mestách viete veľmi dobre, že je to problém. Už niekoľko aj celoštátnych referend bolo, jedno bolo úspešné. My predsa máme komunálne voľby preto, aby si ľudia svojich zástupcov tam zvolili, aby ich zastupovali. Neotravujme ľudí nad rámec nutnosti. Chceme od ľudí, aby prišli na voľby do Národnej rady Slovenskej republiky raz za 4 roky, niekedy aj skôr, potom 2-krát do Vúcky, 2-krát na prezidentské, európske voľby, komunálne voľby, medzi tým je nejaké celoštátne referendum a ešte budeme zvolávať ľudí a podmieňovať nejakým miestnym referendum. Ak niekde majú ľudia chuť robiť referendum, nech si ho zorganizujú. Ja im prajem, aby bolo úspešné, ale obávam sa, že málo kedy bude úspešné na 50% účasť. A vedeli to aj tí, čo do zákona dostali tento gaťafalš. Veľmi dobre to vedeli. K ďalším sprísneniam, ktoré sú také kozmetické. Áno, reklama na verejnosti, som za. Číslo telefónne na hracích automatoch, budem sa opakovať za kolegami. Už vidím toho patologického gamblera, ako volá na to číslo. Niektorým kolegom, ktorí hovorili o tom, že veď nechajme, nech ľudia majú možnosť si ísť zahrať do hracích automatov z Osásky. Vy si vážne myslíte, že podstatné zisky prevádzkovateľov hracích automatov spočívajú v tých ľuďoch, ktorí raz za čas, za dlhý čas si idú a nechajú tam 10 eur? Vážne si to myslíte? Prevádzkovateľia hracích automatov majú podstatu svojich ziskov, drvivú podstatu zo sociálnych dávok.
18. 19. každý mesiac majú hody. Potom sú ďalší patologickí hráči, ktorí, poznám takéto prípady, živnostníci, ktorí zamestnávali desiatky ľudí a začali hrať, začali chodiť, stali sa patologickými, ich firmy skončili, ich rodiny sa rozpadli, prišli o strechu nad hlavou, exekútori sa tešia. Takže viacerí takéto prípady poznáme, vidíme, preto považujeme hracie automaty, o ktorých sa dneska bavíme, nebavíme sa o internetových stávkach a podobných veciach. Ak sa budeme baviť o nich, bavme sa, dneska sa bavíme o hracích automatoch, ktoré mimochodom len 2 hracie automaty mimo herňu, čiže v krčmách. Takisto nesprávny postup. Keď teda dostaneme na legislatívnej úrovni, na ktorej sme dneska, vďaka KDH, poďme to vylepšiť a mimo herní v druhom čítaní povedzme žiaden hrací automat. Takže hracie automaty, tie peniaze, ktoré prinesú štátnemu rozpočtu, pán minister, nestoja nám za to. Tie peniaze smrdia sírov. Peniaze, ktoré štát vynakladá na liečbu týchto patologických hráčov, nám za to nestoja. KDH a ja osobne budeme proti takémuto zákonu a ak aj vy ste osobne proti takému zákonu, tak ho stiahnite. Poslanci Smeru sa predsa nemôžu do nekonečna skrývať za to, že dostali sme príkaz. 83 zaberie. Generálna prokuratúra, ešte som zabudol povedať, generálna prokuratúra, ktorá vraj toto referendum dostala do tohto návrhu zákona, to je tá generálna prokuratúra, kde nemáme generálneho prokurátora? Skúste povedať pánovi premiérovi, nech požiada prezidenta, nech vymenuje právoplatne vymenovaného zvoleného generálneho prokurátora. Skrieme sa pod 83, že budeme hovoriť, že opozícii patrí úvo a dáme si tam svojho človeka. Skrieme sa pod 83 a povieme, že opozícii patrí NKU, ale hlasy nedáme. Poslanci Smeru majú plnú zodpovednosť. Strana Smer má plnú zodpovednosť za všetky tieto veci aj za tento návrh zákona. Jedna vec je ich svedomie, s tým sa každý musí vysporiadať sám. Aj ja, samozrejme. Aj ja, všetci podľa svojho svedomia a vedomia. Ale hovorím vám, na obecných zastupiteľstvách nejde takto mačkať tlačítka a tváriť sa, ja s tým nemám nič. Ja som dostal príkaz. Mne niekto ukázal prstom, ako mám voliť. Hlasovať teda, pardon. Takýto návrh zákona nemôžeme podporiť v druhom čítaní. Ak teda tam prejde, ako nestiahnete, budeme sa ho snažiť vylepšiť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Na vystúpenie sú faktické poznámky. Končím možnosť. Prvým prihlásený je pán Hudácky. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán podpredseda. Chcem poďakovať kolegovi za to, že nám objasnil na konkrétnych príkladoch z tej miestnej úrovne tú situáciu aj okolo tej komunálnej správy a aj okolo komunálnych volieb, že komunálni poslanci, a teda poslanci obecných zastupiteľstv dostali dostatočný mandát na to, aby vedeli rozhodnúť o tom, či nejaké hracie automaty v tej obci budú alebo nebudú, čo im to prináša. Oni vidia na konkrétnych príkladoch tú biedu tých rodín, ktorých členovia sa dostali do závislosti na hracích automatoch. Čiže tu by sme mali si brať ten príklad. Tu by vlastne malo aj to ministerstvo čerpať viac z tej miestnej úrovne, z tej regionálnej úrovne a nie od zeleného stola, nie cez čísla. Aj keď tie čísla sú veľmi pofiderné, však som veľmi rád, že sa tu takisto aj pán poslanec Kufa
pani poslankyňa Žitňanská, pán poslanec Fecko jasne analyzovali ten stav v jednotlivých krajinách sveta, kde absolútne nie je tá rovnováha, tá investícia, ktorá akože príde, respektíve ten príjem, ktorý príde z týchto hracích automatov v forme daní a potom tie náklady, ktoré súvisia v podstate s prevenciou, respektíve liečbou týchto závislých osôb, v podstate sú absolútne nerovnováhe. Takže kreslí si tu niečo, že ako štátny rozpočet na tom získa, je veľmi zlé. Takže chcem ešte raz poďakovať pánovi poslancovi, že nám jasným príkladom z tej miestnej úrovne povedal, že tento zákon je skutočne veľmi zlý. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďalším z faktickou je pán poslanec Kufa. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pán minister, musíte si to tu ešte odtrpieť, ale tá skutočná obeta by bola tá, že by ste stiahli ten zákon z rokovania, tak ešte musíte strpieť aj tých ďalších rečníkov. Ale naozaj k tomu lobbingu chcel som povedať toľko, že keď si tak pamätám, tak v letných mesiacov sme tu mali také letáky, ktoré presviečali nás, poslancov, aby sme zahlasovali. Ja som nevedel, že tento zákon už je pripravovaný. Ja tak blízko, tak potom som dostal ako tie signály. A presvedčali o tom, že akým prínosom sú pre štátny rozpočet. No bolo to tak trúfale a tak drze, no ale máme to tu dnes na stole. Tie referendá naozaj tu boli toľkokrát, ako spomínané, a postaviť to referendum pozitívne, že či chce tá obec, aby tam boli tie hracie automaty. O tom, aby bolo to referendum, ak by teda malo vôbec nejaké byť. Naozaj veľakrát je to tak, že v tých automatov nekončia nejaké vyšné peniaze z rodinného rozpočtu, ale sú to sociálne dávky, z ktorých rodiny na Slovensku žijú. To všetko skončí v hracích automatoch. Tie rodiny, nie že sú chudobné, ale sú žobráci. Sú žobrákmi. Mnohé rodiny sú ako žobráci. Takisto aj živnostníci, ktorí naozaj sú tieto prípady, mohol by som aj ja z praxe ako o tom hovoriť, a tí živnostníci, ako náhle sa stali závislými na hracích automatov, prišli o túto živnosť, zadlžili rodinu, veľakrát aj naozaj urychlili proces odchodu z tohto sveta a nechali v nešťastí mnohé rodiny. Pán minister spomenul tiež včera jednu vec, dovolím si ju povedať na záver. Každý občan má slobodnú vôľu. Dovolím si povedať, že áno, ale ak si závislý na hrách a si gambler, tak túto slobodu ty strácaš, stávaš sa od... S reakciou na faktické poznámky, nech sa páči, pán Pavol Zajac. Ďakujem kolegom za poznámky. Chcel by som ešte dodať, možno čo som zabudol povedať, odvetvie hracích automatov nesie pomerne dosť vysoké riziko, aj riziko toho, že v určitých obciach nebude môcť prevádzkovať. Ale to odvetvie, ktoré je vysoko rizikové, podnikatelia vedia, že tam, kde je vysoké riziko, je vysoko ziskové. Takže to riziko, ktoré musia podstúpiť prevádzkovateľia, či v určitej obci budú môcť prevádzkovať alebo nie, je im vynahradené vysokými ziskami. Naozaj aj iní podnikatelia by mohli povedať, že prečo postavili penzión alebo hotel pri ceste prvej triedy, keď za pár rokov štát postavil diaľnicu inde a oni prišli o svoje zisky rozhodnutím štátu. Takže ďakujem za poznámky. Ďakujem pekne. Ďalším vystupujúcim v rozprave je pán poslanec Jozef Viskupič. Nech sa páči. Ďakujem, pán predsedajúci, vážený pán minister, vážený pán spravodajca, kolegyne, kolegovia. Úvodom vystúpenia by som sa chcel spýtať aj pána ministra, či mu to bolo treba. Či bolo treba otvárať zákon, ktorý bol menený zhruba pred rokom. Sú možné pozitívne dôsledky toho, že prišlo k zmene. Sú
jasné a evidentné znaky aj tu v pléne, že veľa ľudí argumentuje presne tým, že nie je dobré pozerať sa v tejto otázke iba na zisky, ale zamerať sa aj na iný aspekt hrania hazardných hier prostredníctvom hracích automatov, a to z dôvodu toho, že vzniká alebo môže vznikať nejaký negatívny jav v spoločnosti, závislosť a podobne. Nechcel by som sa venovať tomu, čo hovorilo, myslím, že 8 ústne prihlásených predrečníkov a rečníci aj písomne prihlásení. Mňa v tejto vojne argumentov zaujíma jeden jediný fakt. Hovorí sa tu o tom, a páni poslanci Jana Žitňanská a Radoslav Procházka priniesli do tohoto rozhodovacieho procesu to, že na miestnej úrovni sa vedia ľudia, ktorí prichádzajú priamo do styku s negatívnymi javmi, ktoré môžu spôsobovať automaty v krčmách. Nemôžeme hovoriť napriek tomu, že sú stavebne oddelené nejakými sadrokartónovými priečkami o herniach. Prichádzajú s nimi do styku a môžu sa na miestnej úrovni vyjadrovať k tomu, či tieto hracie zariadenia v krčmách chcú mať alebo nechcú mať. Ministerstvo pod rúškou toho, že chcú viacej zainteresovať miestnych obyvateľov k tomu, aby sa na miestnej úrovni rozhodli, tak zavádza moment referenda. Viacerí tu sme sa vyjadrili, že my s referendum problém nemáme. Niekto navrhol zmenu vykonania podmienok referenda, aby sme sa netvárili, že dávame viac obyvateľom obcí, ktorí sú dotknutí hraním automatov a neželajú si tento stav, ktorý v obciach majú. A vytvárame teda podmienku účasti v referende podľa toho, akým spôsobom ako sú referenda všeobecne upravené. Myslím, že viacerí navrhli, aby sme teda zmenili podmienku referenda, aby nebola nutná 50% účasť, s čím sa dá viac menej súhlasiť, pretože k tejto otázke tých ľudí, ktorých sa dotýkajú a prídu sa vyjadriť, stačil by možno absolútna väčšina toho, že či chcú tieto automaty ďalej na území mať alebo nemať. Je pre mňa inak zarážajúci fakt ten, že bolo to tu, myslím, spomínané aj pánom ministrom a viac menej aj v kuloároch sa hovorí o tom, že prečo sa teda vynechávajú zastupiteľstva a bol spomínaný možný korupčný efekt, kedy zastupiteľstvo pod tlakom lobistov rozhodne v prospech zachovania automatov, čo nie je dobrým stavom. Myslím si, že toto je ale na riešenie na úplne iné fórum a nemalo by sa tu pracovať s argumentom tým, že na miestnej úrovni sú korumpovateľní zástupcovia lobistami a my práve preto robíme nejaké opatrenia, ktoré nebojujú proti tejto korupcii, ale vyviňujú ako keby, alebo zavádza sa mechanizmus, že zastupitelia nie sú zodpovední a sú korumpovateľní, preto sa obracajme na občanov. Ak sú korumpovateľní, zvolme iný nástroj a netvárme sa, že tu na oko ideme robiť referendá, ktoré môžu rozhodnúť o tom, či automaty na územiach obcí budú alebo nebudú. Možno, že v prvom čítaní je dôležité spomenúť to, že existuje aj iná logika zavedenia referend, ak s nimi súhlasíme a má ministerstvo záujem, a to je otočiť ten návrh, tak povediac, na hlavu a robiť referenda nie o zakazovaní automatov, pretože je spochybniteľná účasť, ale urobiť referendum o tom, či si občania želajú takúto činnosť, či si želajú automaty na území svojich obcí. Potom by sme videli, že či majitelia, alebo podnikatelia, ktorí by chceli prevádzkovať automaty na území daných samospráv, vyvinú dostatočnú aktivitu na to, aby nahnali 50% ľudí do volebných miestností a či by sa väčšina z nich vyjadrila za to, že chcú mať automaty na svojom území.
Nemôžeme potom hovoriť o právnych problémoch, pretože zakazovať sa nič nebude. Referendá by neboli o tom, či súčasný stav niekto podporuje a išlo by o zákazy automatov, ale ak by teda neprišlo dostatočné množstvo obyvateľov, tak by stále tie automaty v obciach zostali. Ale naopak, mohla by sa spraviť nejaká dvojročná legisvakačná doba, že automaty by z obcí zmizli a tam, kde si obyvatelia želajú, aby automaty boli, spravilo by sa miestne referendum a mohlo by prebehnúť v tom, že si obyvatelia želajú takýto stav v obciach mať. Chcel by som povedať, že sú tam mnohé prvky, ktoré hovoria, možno niektorí kolegovia sa vyjadrili, že kozmeticky hovoria o tom, že ako keby sa na oko sprísňovali tie podmienky prevádzkovania automatov. Je to stavebné oddelenie, stály dozor v herniach, zobrazenie čísla, zákaz reklamy pred herňami. Možno nejaké príklady z Európy, ktoré by boli aj z hľadiska ministerstva financií zaujímavé, že toto sú elektronické zariadenia, ktoré by sa dali napojiť na internet a mohol by existovať centrálny server, ktorý by dokázal, ak ide teda o navýšenie finančných prostriedkov, centrálne sledovať obrat v týchto automatoch a ministerstvo financií by mohlo takmer na dennej báze vyhodnocovať to, akým spôsobom sa míňajú finančné prostriedky. Zároveň by to nieslo aj v sebe pridružený efekt absolútnej kontroly nad tým, akým spôsobom a kde sa automaty nachádzajú. Myslím, že tento príklad je priamo z Maďarska. I keď Maďari po roku tejto platnosti, kedy sa prispôsobili prevádzkovateľia tejto povinnosti, že museli napojiť všetky svoje automaty na centrálny server, tak v priebehu predchádzajúcich dní sme sa dozvedeli, že zakázali automaty na svojom území úplne. Nemyslím si, že si máme až takto brať príklad, ale rozumné pravidlo, ktoré by sme dokázali urobiť a dohodnúť sa na tom, že nie každý jeden rok budeme otvárať túto otázku, kde potom tu prichádzajú štúdie psychologické o škodlivosti tohoto údaju, tohoto javu v spoločnosti, tak by sme to mohli urobiť raz a navždy poriadne. Z dôvodovej správy, to, čo som sa pýtal aj na začiatku, že či vám to bolo, pán minister, treba som sa presne nedozvedel dôvody, prečo to predkladáte, pretože je tu napísané, že na základe plánu legislatívnych úloh vlády. Myslím si, že táto téma, keďže zbudzuje vášne aj v tejto sále a zbudzuje obrovskú debatu, hlavne na úrovni na úrovni obcí, kde majú s týmto problémom svoje skúsenosti. Dokonca tu boli priamo zo samosprávy podané konkrétne príklady. Je teda otázkou, prečo práve teraz a prečo nevznikla nejaká všeobecnejšia dohoda na tom, ako sa s týmto problémom vysporiadať. Ak sa teda zaoberať hazardnými hrami a má ministerstvo financií záujem riešiť aj finančnú stránku tohoto efektu. Pýtam sa na tomto mieste, prečo to nepredkladáme spoločne aj s problematikou tzv. Online hier. Bolo by to koncepčnejšie, mohli by sme sa baviť o celkových príjmoch z hazardu, ktoré sa deje na báze hrania, a bola by tá debata o mnoho úprimnejšia. To, že pán minister spomenul, že tú debatu vydrží, je jeden fakt, ale ide o to, že toto nemá byť debata iba pre debatu, ale má upozorniť na to, že existuje relevantné množstvo argumentov, prečo nie je šťastné po roku platnosti jednej úpravy hovoriť o druhej. Viem, že tu je ako keby právny problém, ktorý avizovala prokuratúra a teda aj, ako som sa dozvedel, legislatívci na vláde, ale tá rýchlosť reakcie nesie všetky prvky ušitia tohoto návrhu horúcou ihlou.
Myslím si, že nedá sa odmietať skoro ani jeden z názorov, ktorý tu odznel. Teraz nemyslím v rovine psychologických dôsledkov týchto alebo vplyv na psychiku, sociálne rámce, rodinu a podobne, ale to, čo navrhovali kolegovia v mnohých oblastiach, že poďme sa zamyslieť nad tým, čo vlastne štát chce. Preto by som zopakoval ten názor a pravdepodobne sa dostaneme možno v druhom čítaní aj k tomu, ak si ho ministerstvo neosvojí a nepríde s vlastným pozmeňovacím návrhom, predložiť pozmeňovací návrh ten, že zadefinujme si teda, čo štát chce. Či štát chce mať herne v blízkosti škôl, keďže vieme, že tento zákon nehovorí v tejto oblasti vôbec nič. Mohla tam byť podmienka, aby sa nevyskytovali v blízkosti škôl, keďže som hovoril, či štát chce tieto automaty na území mať a dáva biankošek celému územiu, že automaty na území štátu môžu byť, a iba ten, kto nechce, tak referendum dokáže zakázať na území svojej obce, alebo teda štát chce radšej vyslať signál, že tie automaty nie sú dobrým prvkom spoločnosti a priori vyhlási, že automaty nie sú vhodné na území akéhokoľvek mesta alebo obce, ale ak sa tá obec rozhodne, že tieto automaty chce mať, tak vyhlási miestne referendum, spraví sa kampaň, podnikatelia sa môžu prezentovať, či tento prvok v obci bude a ak obec rozhodne, tak sa táto činnosť môže povoliť. Dáme to spracovať právnikom a dúfam, že tento rozumný návrh, ktorý stavia pôvodný zamýšľaný návrh ministerstva na hlavu, by mohol byť priechodný v tejto poslaneckej snemovni. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že ministerstvo dospeje k tomu, aby tento návrh prepracovalo. A preto v závere vystúpenia by som chcel predložiť procedurálny návrh, ktorý hovorí, pán spravodajca, o tom, aby bol návrh ministerstva vrátený ministerstvu na prepracovanie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Na vystúpenie pána poslanca sú faktické poznámky. Končí možnosť. Nech sa páči, pán poslanec Kufa. Ďakujem za slovo. Ja len zareagujem hneď na to úvodné slovo predrečníka. Či to pánu ministrovi bolo treba. Myslím si, že nebolo mu to treba. Aj podľa toho, ako včera tu pán minister dvakrát ako vystúpil, tak mne sa celkom ako páčilo to jeho vystúpenie a znova to len zopakujem, že mám taký pocit, že predkladá zákon taký, s ktorým naozaj vnútorne sa nestotožňuje. Myslím si, pán minister, že vám nebudú chýbať tie peniaze zarobené na nešťastníkov, na chudobných a na žobrákov. Lebo toto je tá cena. Ochudobňovanie našich rodín. Už dosť takých chudobných a rozpadávajúcich sa a ešte toto má byť ako príjmom štátneho rozpočtu. Myslím si, že naozaj vám to nechýba. Všimol som si, že pán minister, vám nechýba pokora. Včera ste to naozaj krásne tu takto odprezentovali. A ono chce to možno aj naozaj poriadnu dávku aj odvahy, aj pokory, aby ste tento návrh zákona stiahli. Stiahnite to. Môžeme naozaj sa baviť aj o ústavnom zákone tak, aby to bolo aj v súlade aj s ústavou, aj obce, mesta, že by nemali s tým problémy. A hlavne ide tu o naše rodiny, o Slovensko a túto krajinu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďalším je pán poslanec Matovič. Jozef, páči sa mi ten nápad opačného referenda, lebo naozaj, keď zakážeme hazard a tam, kde ho obec chce, kde ho ľudia v obci chcú alebo v meste chcú, tak nech si ho v referende schvália. Toto by bol lepší prístup, ako zasiať zlo zákonom
do obcí a miest a potom ľuďom povedať, že však keď sa vás nájde 50%, tak to zlo nejakým spôsobom vykinožte. Nie, nesaďme im tam zlo, ale keď si ho tam ľudia dobrovoľne chcú nasadiť, tak nech sa rozhodnú v referende. Tento prvok si myslím, že je veľmi zaujímavý a celku dobrý návrh. Ako najväčší problém toho zákona naozaj vidím práve toto, že presúvame možnosť, aby sa ľudia cez referendum rozhodli, že či hazard v svojej obci budú mať alebo nebudú mať. A ani nie pri tých obciach, lebo tie obce, tam štandardne býva vysoký záujem o veci verejné v rámci obce a účasť v komunálnych voľbách v obciach býva od 60 do 90%. Ale v mestách takýmto spôsobom cez miestne referendum nikdy hazard nezakážeme a tým pádom je to iba de facto zástenka, alebo tvárime sa, že dávame ľuďom možnosť rozhodnúť, ale oni nerozhodnú, lebo účasť vo veľkých mestách býva od 30 do 40%. V posledných komunálnych voľbách v meste, z ktorého ja pochádzam, v Trnave, prišlo 29% ľudí ku komunálnym voľbám. Netvárme sa, že k miestnemu referendu o hazarde príde napríklad v Trnave viac ako 50% ľudí, no jednoducho nepríde. Čiže skúste do druhého čítania, ja viem, počul som ten váš postoj aj pán minister, že nie je nejaká veľká vôľa a ja pevne verím, že spravíte si exkurziu a pošlete nejakého úradníka napríklad do tej Lomničky a zistíte, aké škody tam hazard napáchal a ako sa situácia k dobrému obrátila za posledný rok. Ďakujem pekne. Je 11 hodín. Ďakujem pekne, to bol posledný rečník v rozprave a faktické na neho. Nechceš. Ďakujem pekne. Chcem sa spýtať pána ministra, či by sa mohol vyjadriť k rozprave ako predkladateľ, alebo radšej urobíme už hlasovanie. Tak nech sa páči, pán minister. Dobrý deň, dámy a páni, takže ďakujem za dobrý úmysel, že debata skončila pred hlasovaním, lebo mohla asi ešte pokračovať naozaj ďalej. Je veľmi ťažko zaujať postoj, lebo nikomu neberiem, ja som to včera večer povedal, nikomu neberiem legitímny pohľad na vec, že sa mu niečo nepáči, že s tým proste vnútorne nesúhlasí, že vidí za tým tragédie konkrétnych ľudí a ich rodín. Ale musím odlišiť ľudí, ktorí využívajú túto tému celé roky na to, aby sa na nej živili. A samozrejme mne neumožní momentálne čas a nechcem vás trápiť konkrétnymi výpočtami z histórie, ale keď túto niekto tak srdcervúco mi vykladal a pripomínal minulosť ohľadom megakasína, tak mu veľmi dobre viem pripomenúť, že ten, kto sa ozval, bol prvý, kto bol bývalý poslanec KDH Pálko, ktorý v rámci nekonečného štiepenia KDH si urobil vlastnú stranu a urobil si z neho z tejto témy vlastnú agendu. A vtedajšie kresťanskí demokrati, samozrejme, keďže boli pred voľbami, tak si museli uchopiť túto tému ako zástavu a išli z ňou až do volieb. Problém je, kolegovia z KDH, úplne selektívne, nehovorím to plošne, že keď obcujete s mocou a ste v nejakej koalícii, tak tieto plamenné témy a tieto nálady vás upustia. Pretože si viete vymeniť svoje pozície, svoje stoličky za to, že upustíte od takéhoto príkreho postoja k veciam. Áno, ak máte pohľad na hazardné hry a na gambling ako taký, že ho chcete zakázať, zakážte ho, choďte s touto témou do volieb. A takisto sa postavte k ďalším negatívnym externalitám, k ďalším ľudským činnostiam, ktoré ničia ľudské životy. Je to alkoholizmus, je to používanie drog. A čo tak prostitúcia, priatelia? Skláňate hlavy, keď chodíte okolo Slovnaftu? Alebo vykúkate z okienka? Takže, priatelia, pozrite si to, čo... Pozrite sa na to, čo je pokrytectvo a čo je skutočný pohľad na vec. Môžeme hovoriť o veciach, že sa nám nepáčia, že vytvárajú problémy, že ničia konkrétne ľudské životy. Ale viete, že žijeme v spoločnosti, poprosím o kľud v sále, prosím vás. Ktorá možno podľa plebiscitov je väčšinou kresťanská, je konzervatívna, ale
ale v noci za zakrytými záclonami sa sledujú reality show, kde nič s kresťanstvom nie je spoločné. A je to väčšinové vnímanie spoločnosti. Bohužiaľ to je tak. Ak chceme niečo robiť, robme to v oblasti prevencie. Nie je to v tom, že to zakážete. Keď to zakážete, vytlačíte to len do proste pokutnosti pivníc, nie sú to žiadne peniaze a ten biznis to správne pokračuje ďalej. Ja som včera vyzýval konkrétnych poslancov, pán Zajac sa dobre díva, a vyzýval som k pokore a k slušnosti. Nebuďme namyslení. Pán poslanec Zajac, z vašich slov som presne cítil namyslenosť, nehnevajte sa, namyslenosť poslanca obecného zastupiteľstva. A čo vy máte od Boha tu ako moc? Akože že môžete rozhodovať o tom, čo sa má robiť a čo sa nemá robiť? Nie je oveľa lepšie sa opýtať ľudí, čo si o tom myslia? Máte pocit, že ak ste zvolení za poslanca Národnej rady, poslanca obecného zastupiteľstva, že máte patent na rozum? Že vy ste ten, ktorý proste máte o tejto veci rozhodnúť? Opakujem, pokiaľ je gambling legitímny, legálny biznis, je to druh podnikania. Máme ho regulovať, máme sa mu pozerať na prsty a druhá možnosť je ho potrieť, zakázať, prestrihnúť ako čínsky komunisti internet, uzavrieť sa. Toto nie je riešenie. Môžete s tým ísť do volieb, môžete si získať ako na to ľudí. Ďakujem. Ďakujem pekne. Chcem sa ešte spýtať, či sa k rozprave chce vyjadriť spravodajca, aby sme mohli tento bod. Pán spravodajca. Nie. Ďakujem pekne. Prerušujem rokovanie o tomto bode programu. Dobre. Ctené kolegyne, kolegovia, o chvíľu bude hlasovanie k prerokovaným bodom programu. Prvým z nich bude druhé čítanie, teda hlasovanie o druhom čítaní o vládnom návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 223 z roku 2001 zbierky zákonov o odpadoch, ktorý prerokováme v skrátenom legislatívnom konaní. Je to tlač číslo 262. Poprosím teraz spoločného spravodajcu z výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie, pána poslanca Tibora Lehockého, aby uviedol hlasovanie. Ďakujem za slovo. Vážený pán predseda, v rozprave parlamentnej tlači 262 vystúpili dvaja poslanci, ktorí podali pozmenujúce návrhy. Najskôr však budeme hlasovať o bodoch zo spoločnej správy. Pán predseda, dajte prosím hlasovať o bodoch spoločnej správy číslo 1 až 6 s návrhom gestorského výboru uvedené body schváliť. Hlasujeme o bodoch zo spoločnej správy číslo 1 až 6. Odporúčanie je schváliť. Poprosím technici, vyhlasujem toto hlasovanie za neplatné a poprosím vás, kolegyne, kolegovia, skontrolujte si, či máte registráciu a budeme opakovať hlasovanie. Takže ešte raz budeme opakovane hlasovať o bodoch spoločnej správy 1 až 6. S návrhom gestorského schváliť. Hlasujeme. – 132 prítomných, 123 bolo za, 9 sa zdržalo, body 1 a 6 sme schválili. Ako prvý v rozprave vystúpil pán poslanec Huba,
ktorý podal pozmeňujúci návrh, ktorý obsahuje 3 body. Pán poslanec Huba žiadal, aby sme o každom bode hlasovali osobitne. Dajte preto, pán predseda, hlasovať o prvom bode pozmeňujúceho návrhu pána poslanca Hubu. Ale sme v skrátenom. Skrátenom sme. Hlasujeme. Sme v skrátenom konaní. Padá. ...131 prítomných, 53 za, 76 proti, 2 sa zdržali. Tento návrh sme neschválili. Teraz dajte prosím hlasovať o bode číslo 2 z pozmeňujúceho návrhu pána poslanca Hubu. ...132 prítomných, 55 za, 75 proti, 2 sa zdržali, ani tento návrh sme neschválili. Pán predseda, dajte prosím hlasovať o 3. bode z pozmeňujúceho návrhu pána poslanca Hubu. ...132 prítomných, 55 za, 74 proti, 3 sa zdržali. Návrh sme neschválili. Ako ďalšia v rozprave vystúpila pani poslankyňa Grečková, ktorá podala pozmeňujúci návrh, ktorý obsahuje 2 body. Pán predsedajúci, dajte hlasovať o návrhu pani poslankyne Grečkovej spoločne, naraz o obidvoch bodoch. Dámy a páni, pán spravodajca, ešte raz, o čom hlasujeme? Hlasujeme o pozmeňujúcom návrhu pani poslankyne Grečkovej, ktorý obsahuje 2 body a budeme hlasovať o obidvoch bodoch spoločne. Hlasujeme. ...134 prítomných, 133 bolo za, 1 sa zdržal. Tento návrh sme schválili. Pán predseda, keďže sme hlasovali o všetkých bodoch zo spoločnej správy i o pripomienkach z rozpravy a zákon prerokúvame v skrátenom konaní, otvorte prosím rozpravu v 3. čítaní. V 3. čítaní otváram rozpravu. Nemám prihlášku do rozpravy, vyhlasujem ju za skončenú. Pán predseda, dajte hlasovať o zákone ako o celku, znení schválených pripomienok s odporúčaním gestorského výboru zákon s pripomienkami schváliť. Hlasujeme. ...134 prítomných, 86 za, 47 sa zdržalo, 1 nehlasoval. Návrh zákona 223 o odpadoch sme schválili. Pán poslanec Kamenický bude uvádzať hlasovanie v prvom čítaní o vládnom návrhu zákona číslo 171 o hazardných hrách. Je to tlač 234. Ďakujem. V rozprave vystúpilo 7 poslancov, z toho bol predložený procedurálny návrh poslanca Kufu podľa paragrafu 73 odsek 3 písmena B, aby Národná rada nepokračovala v rokovaní o návrhu zákona. Dajte prosím hlasovať, pán predseda. Hlasujeme o procedurálnom návrhu nepokračovať o rokovaní. ...134 prítomných, 48 za, 74 proti, 12 sa zdržalo. Návrh sme neschválili.
Ďalej bol podaný procedurálny návrh poslanca Viskupiča vrátený podľa paragrafu 73 odsek 3 písmena A, aby bol návrh vrátený na dopracovanie. Dajte prosím hlasovať o tomto návrhu. Hlasujeme. To 34 prítomných, 47 za, 74 proti, 13 sa zdržalo. Ani tento procedurálny návrh sme neschválili. Odporúčam, aby Národná rada Slovenskej republiky sa uznesla podľa paragrafu 73 odsek 3 písmena C rokovacieho poriadku na tom, že prerokujeme návrh v druhom čítaní. Pán predseda, dajte prosím hlasovať. Hlasujeme o postúpení do druhého čítania. Do 34 prítomných, 84 za, 25 proti, 25 sa zdržalo. Návrh sme schválili. Súčasne odporúčam v zmysle paragrafu 74 odsek 1 zákona Národnej rady o rokovacom poriadku a v súlade s rozhodnutím predsedu Národnej rady číslo 218 28. septembra 2012 prideliť v druhom čítaní na prerokovanie tento návrh okrem výboru Národnej rady pre financie a rozpočet aj ústavnoprávnemu výboru Národnej rady, výboru Národnej rady pre verejnú správu a regionálny rozvoj. Za gestorský výbor navrhujem výbor Národnej rady pre financie a rozpočet. Zároveň odporúčam, aby výbory uvedený návrh prerokovali do 30 dní a gestorský výbor do 32 dní od jeho prerokovania v prvom čítaní na schôdzi Národnej rady. Dajte, pán predseda, prosím hlasovať. Hlasujeme. Do 34 prítomných, 97 bolo za, 13 proti, 24 sa zdržalo. Návrh sme pridelili výborom a určili lehoty na prerokovanie. Odhlasovali sme, dámy a páni, 2 prerokované body. Vyhlasujem krátku prestávku do 11:25. Budeme potom pokračovať do 14. hodiny. A ešte vás chcem upozorniť, že budeme pokračovať útorok ráno od 9. hodiny neverejným rokovaním o správach Slovenskej informačnej služby a vojenského spravodajstva. Ďakujem pekne. Takže prestávka do 11:25 a potom pôjdeme bez obedňajšej prestávky do 14:00. Ďakujem.